Prvú polovicu letných dní už majú školáci za sebou. Ideálne strávený čas neznamená iba vycestovať s rodičmi na exotické dovolenky. Sú však aj iné alternatívy, ako tráviť voľné dni. Deti dnes láka pobyt v letných táboroch. Vybrať si môžu z rôznych tematických zameraní. Ja som na tento tábor išiel, lebo ma baví robotika a hlavne astronomia. Teraz práve programujem robotu. Ja stavám dopravníkový pás, ktorý má triediť kocky. A to bude vyzerať takto. Baví ma vesmír, aj ma zaujíma a aj roboty ma strašne fascinujú. Hlavne tá robotika, ak teraz programujeme a keď pozeráme večer hviezdy. Práve možnosť nahliadnúť do sveta astronómie, ale aj robotov, mali účastníci tábora organizovaného hvezdárňou v Partizánskom. Dobrodružstvo so svetlom bola téma tohto ročníka. Svetlo to je určitý toho elektromagnetického žiarenia, ktoré nás posvetkováva nielen videnie, ale skratka celú našu existenciu, celú naše bytie. A preto aj obsahom tohto programu Hviezdnej stanice Teenager 2016 je svetlo. Čo dokáže slnko, si deti vyskúšali pri vypaľovaní obrázka cez lupu do vopred predkreslenej predlohy na drevenej doštičke. Ďalšou zaujímavou aktivitou bola konštrukcia vodnej rakety z obyčajných plastových fľašiek. Do prvej sekcie, ktorá je vlastne akoby urezaný vrch fľašky, si dávame vždycky vodu ako závažie. Toho závažia tam nesmie byť veľa, ale zase ani málo, aby nám tá raketa letela pekne rovno. Do druhej sekcie si zase dávame palivo, ktorého tiež nemôže byť veľmi veľa. Ako palivo slúži voda. Raketa sa umiestni na štartovaciu rampu a cez prepichnutý uzáver sa dofukuje vzduchom na určitý tlak. Tým, že vzduch uniká z tej rakety, tak vytláča pred sebou tú vodu a tá funguje ako pohon, vďaka ktorej raketa vyletí hore. Šikovnosť si deti precvičili pri lepení papierových modelov kozmickej sondy Juno. Využiť mohli dokonca aj svoje mobilné telefóny. A to na ovládanie poskladaných a naprogramovaných robotov. V podstate ide o to, že bezdrotovo cez technológiu Bluetooth spojíme robota s mobilným telefónom a v mobilnom telefóne je nahratý špeciálny program, ktorý vie ovládať tieto roboty typu Lego Mindstorm. Medzi obľúbené patria aj prímestské tábory ako alternatíva pre tých, ktorí chcú byť večer opäť doma. Tie v Partizánskom organizuje aj Centrum voľného času. Pestrú škálu aktivít si pripravilo pre deti počas 3-5-dňových turnusov. Horúce dni ťahajú prázdninárov hlavne k vode. Keďže more na blízku nemáme, vyraziť za letnými radovánkami sa dá aj na kúpaliska. Nielenže sa tu deti môžu osviežiť, ale sa aj dosyta vyblázniť.